Je piatok 14. októbra, vitajte pri najnovších správach. Od dnes je kvôli rekonštrukcii zatvorená cesta zo Starej Pazovy k Vojke. Pracovať sa bude v časti od reštaurácie Putnik po koniec nadjazdu, vrátane nadjazdu. Táto cesta bude zatvorená najbližších 30 dní a zodpovední apelujú na vodičov, aby využívali alternatívny smer cez Novú Pazovu. Dopravný podnik Lasta oznamuje, že cestujúci smerom do Vojky, ktorí doteraz čakali na autobus na zastávke Putnik, teraz budú čakať na zastávke Dunaj smerom na Novú Pazovu, čo je nová trasa autobusov do Vojky a Krneševiec. Práce na tejto ceste sú súčasťou veľkej rekonštrukcie cestnej siete Staré Bánovce Nová Pazova Vojka Krneševci. Po ukončení spomínanej rekonštrukcie sa práce posunú na časť od centra Vojky do Krneševiec a na časť od centra Vojky po kruhový objazd v Novej Pazove. Časť od diaľnice po kruhový objazd bola nedávno úspešne dokončená. Zveľadenie cestnej infraštruktúry v obci Stará Pazova je prioritou v tomto roku. Lokálna samospráva zodpovedne pristupuje k tejto problematike a do rekonštrukcie ciest bolo vložených celkovo 980 miliónov dinárov, čo je doteraz najväčšia investícia v histórii obce Stará Pazova. Rekonštrukcia úseku železničnej trate Belehrad-Šíd bola dokončená v blízkosti Golubiniec. Minister dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič pri otvorení spomenutého úseku uviedol, že viac ako 200 tisíc ľudí z tejto časti Srbska získa rýchle dopravné spojenie s Belehradom. Od dnešného dňa sú Šabac, Loznica, Ruma, Sriemska, Mitrovica a Šíd spojené s Belehradom najkvalitnejšou železnicou, uviedol minister. Dodal, že zo Slovinska existuje iniciatíva na obnovu železničného spojenia Ljubljana, Záhreb, Belehrad. Od dnes platia nové ceny paliva, ktoré budú v praxi najbližších 7 dní. Maximálna cena dízlu je 220 dinárov za liter, oproti minulému týždňu zdražil o 4 dináre a benzín BMB 95 stojí teraz 180 dinárov. Minulý týždeň stal 175 dinárov, teda zdražil o 5 dinárov za liter. Ceny sú platné do piatka 21. októbra do 15. hodiny. Zdenko Uheli sa stal novým predsedom miestneho odboru Matice slovenskej v Starej Pazove, o čom rozhodla novozvolená správna rada na včerajšej schôdzi. Uheli túto funkciu prebral od doterajšej predsedničky Anny Balážovej. Za podpredsedov na následujúce štvorročné obdobie sú zvolení Libuška Simendičová a Igor Feldy. Tajomníkom a pokladníkom ostáva Vladislav Pop. Predtým sa uskutočnilo volebné shromaždenie miestneho odboru Matice slovenskej, kde bola zvolená nová správna rada, ktorá má 21 členov. Tiež bolo uznesené rozhodnutie o tom, aby sa miestny odbor zaregistroval ako právnická osoba a jednohlasne je schválený aj návrh o výške členského, ktoré je pre jednu osobu ročne vo výške 200 dinárov. Od pondelka do piatka okolo 800 užívateľov národnej kuchyne v obci Stará Pazova dostane varené jedlo vďaka lokálnej samospráve Červenému krížu Srbska a banke potravín. Pri príležitosti Svetového dňa potravín a Dňa boja proti chudobe a hladu 16. a 17. októbra Červený kríž Stará Pazova pripravil bohatšiu stravu a dodatočné potravinové balíčky spoluobčanom, užívateľom tejto služby. Prebieha aj delenie pomoci vo forme vecí, ktoré v priebehu mesiaca aj týždňa Solidarity zozbierali najmladší v škôlkach a školách v celej obci. V nedeľu sa budú dobrovoľníci Červeného kríža rozprávať s občanmi o zdravom režime stravovania a o prevencie obezity, ktorá je čoraz rozšírenejšia, a to aj u detí. Podľa rozhodnutia selektora obecnej prehliadky výtvarnej tvorby v obci Stará Pazova Mariána Karavlu na zónovú úroveň súťaže sa dostalo až 23 autorov s 20 obrazmi a troma sochami zo všetkých združení v staropazovskej obci. Zónová prehliadka sa bude konať v nedeľu 16. októbra v Indii. V Starej Pazove bol 6. októbra otvorený 18. ročník obecnej prehliadky. Prvé miesto tu získal Dragomir Aleksič so sochou ryba, druhé miesto získal obraz Grácia autorky Liliany Lajovičovej Marinkovej a tretie miesto patrí Zorisi Opavskej za obraz názvom Redeo. Všetci traja sú zo Starej Pazovy.
V hale tzv. Bielej budovy sa včera podvečer konalo slavnostné otvorenie výstavy diel, ktoré vznikli na júnovej výtvarnej kolónii Stará Pazova 2022 v organizácii Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova. Umelci v týchto priestoroch dostali nové výstavné plochy. Je tu 42 diel, autormi sú 37 umelci z viacerých prostredí. Aj toto povedala v príhovore predsednička Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova Zorica Opavská. Združenie si tohto roku pripomína 40 rokov existencie a nepretržitej práce. Nové priestory budú umelci využívať nielen na výstavy, ale aj na tvorbu, stretávanie sa a na archiváciu bohatej zbierky. Nové priestory dostali vďaka veľkému pochopeniu predsedu obce Stará Pazova Georgemu Radinovičovi a jeho kolegov. V umeleckej časti programu sa zúčastnili včera poeti Jovanka Lepercová a Borislav Protič. V nedeľu 16. októbra sa bude konať ďalšia z radu pravidelných akcií dobrovoľného darovania krvi. Od 8. do 10.30 môžu občania darovať krv v základnej škole v Golubinciach a od 11.30 do 14. hodiny vo Vojke v miestnom spoločenstve. Z Ústavu transfúzie krvi Vojvodiny apelujú na dospelých zdravých občanov všetkých krvných skupín, aby prišli krv darovať. Po kratšej nemoci vo veku 79 rokov včera zomrel Veno Nechvátal, profesor slovenského jazyka a literatúry na dôchodku. Narodený bol v roku 1943 pri Darvúre v Chorvátsku, kde ukončil pedagogickú akadémiu a v Belehrade neskoršie vyštudoval slovenský a český jazyk. Celú svoju pracovnú dobu pôsobil ako profesor v troch stredných staropazovských školách. Boli to nepriaznivé podmienky, bolo veľmi ťažké shrnúť žiakov v tom istom čase, lebo jeho hodiny často neboli zaradené do rozvrhu hodín a neskôršie sa slovenský jazyk vyučoval len ako voliteľný, ktorý nebol povinný. Predsa sa mu aj napriek tomu podarilo udržať znalosť slovenského jazyka u žiakov cez literatúru a recitácie. Jeho žiaci dosahovali na súťažiach pozoruhodné úspechy. Organizoval mnohé literárne večierky, bol aktívnym členom miestneho odboru Matice slovenskej a skúsu hrdinu Janka Čmelíka. Mnohým generáciám vštepil lásku k materinskému jazyku a neustále im hovoril verše Mojej matky reč je krasota, milota, rozkoš, láska svetá. Pohreb zosnulého Vena Nechvátala bude zajtra na staropazovskom cintoríne o 14. hodine. Česť jeho pamiatke. Zajtra 15. októbra o 19. hodine volejbalistky jednoty Stará Pazova odohrajú zápas v rámci prvého kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Súperom budú hráčky z klubu Srem. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy v rámci Arkus ligy doteraz neprehrali ani raz. V minulom kole zvíťazili nad Najsom z Nišu a tentoraz ich v rámci 6. kola čaká napínavý zápas so súperkami z Jagodiny. Zápas je na programe zajtra o 20. hodine v Novopazovskej hale. A ešte futbal. V 10. kole srbskej ligy skupina Vojvodina v Nových Bánovciach v sobotu o Mladinac bude hrať s Dynamom 1945 z Pančeva. Jednota privíta OFK Bačku z Bačkej Palanky. Podunavac bude hrať na svojom teréne v nedeľu proti Bečeju 1918. V 10. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky na svojom teréne v sobotu privíta Železničiarov z Indie. Dunaj zo Starých Bánoviec hostuje v nedeľu v Rumenke, kde si zmeria síly s Jednotou. A ešte Sriemska liga. Srémac z Vojky v sobotu tu odohrá zápas v Bežke s Hajdukom a Jadran v nedeľu privíta Podríne z Mačvanskej Mitrovice. Všetky zápasy začínajú o 15. hodine. Úspešnou spoluprácou turisticko-športového družstva Stará Pazova a lokálnej nadácie realizovaný je projekt Oáza prírody Belegiš, ktorý sa týkal akcií čistenia tejto oblasti a označovania peších trás. Otváranie prvej zriadenej pešiackej rekreatívnej cesty v obci Stará Pazova je naplánované na nedeľu 16. októbra o 9.30. Začiatok prechádzky bude pri konci druhého zrázu k Dunaju na vstupe do Belegiša zo smeru Staré Bánovce. Trasa má dĺžku 10 km a v polovici bude zabezpečené občerstvenie na pobreží Dunaja. Pozvaní sú všetci, ktorí majú radi prechádzku a turistiku.
Jesenný víkend bude príjemný, rané teploty okolo 8 stupňov a cez deň sa vyšplhajú na 21. Bude polooblačno, v sobotu oblakov aj slnka narovnako, v nedeľu prevaha slnečných intervalov. Po obidva dní mierny vietor pocítime z východu. Od budúceho týždňa pekne slnečno a teplo do 21 stupňov. Na záver ešte zo pár mien, kto oslavuje vo Vojvodine meniny. Dnes je to Boris, zajtra Terézia a v nedeľu Gál a Vladimíra. Piatkové správy končia, prihlásime sa opäť po víkende.